Bartolom. To mákať? Veríš tomu, že ste rýchli? Adam, hej, uvidíme. Ste rýchli? No, standardne. Štandardne zostala. Uvedený ako 8. ročník, takže toto je 11. krát, ale je to 11. ročník. Dobre, takže bežíme 12. krát. Dobre, prvý bol ako multi, ale bol taký akože multi, že si tam bol len ty a tvoji dvaja kamoši a celé to bolo tak, alebo bol taký reálny ročník. Lebo už také som zažil, vieš, že len tak si vybehli chalani a povedali, toto je pekné, urobme z toho preteky. A to prvé označenie ako multi ročník, takže aký bol multi ročník? Normálne ako hoci ktorý iný, len organizátor to tak pomenoval, neviem. Olverči, poď! Ja tak lazám. Poď, poď, poď! Poďme, dievčatá, poďme! Máme, poprosím, veľký potlesk. Absolútne zase nedal šancu nikomu. No, ale Mirovi na sekundy bežal Miro rýchlejšie. Samozrejme, nie samozrejme, ale žiaľ ešte stále 2 minútky za traťovým rekordom, ale ako som hovoril, všetci muži, Miro už bol v sprchách. Takže Miro, ťažko odhadnúť. Vieš, on môže ísť oproti a pôjdete ešte raz. Takto to môžu urobiť všetky štafety, ktoré by túžili dobehnúť spolu. Kľudne môžete ísť slomobežcovi naproti. Maratón a potom berlínsky maratón. Presne v tomto poradí by sa to malo chodiť. Dociaľ sa nám beží ďalší pretekár. Počujeme vietor, toho som sa po ňom vrátil. Potom som chcel dobehnúť balík a som sa vytrafil. No hej, ja chcel si byť prvý.
Až druhé miesto je dobré. Čo by som ja za to dal, že tu behávať takéto časy? Šiltovka je dôležitejšia. Vlastne áno. Branislav Šprocha, tretie miesto v kategórii muži nad 40, za ním Peter Kaňovský, Miroslav Ilovičný teraz. Takže tratový rekord nebude prekonaný. Poďme, babi, poď ešte, poď! Traťový rekord odolal a víťazkou tohtoročného Lugera Trenčianskeho polmaratónu sa stáva Veronika Madlusková, respektíve Martina Kratochvílová, rozhodne až fotofinish, ale dievčatá to možno vedia. Takže, počkaj, 24, počkaj, Veronika, kto bol prvý? Asi ja neviem. To fakt ste bežali tak tesne. Ideme sa spýtať časomiery. Časomiera vraví, že to bola Veronika. No tá druhá to vie naisto, lebo ju videla pred sebou. Aký bol rozdiel? Pár sekúnd, Nie sekúnd, metrov. 2 metre. 2 metre? Menej ako 2 metre. Celé preteky spolu, dobre, sekundičku, takže mám tu Martinu Kratochvílovú, ktorá skončila druhá podľa svojho tvrdenia, že bola pár metrov za, urobila to podľa čipu 1 sekundu, ktorá ťahala. Asi väčší čas ja, ale tak ja mám viacej skúseností ako Veronika, ona je úžasná na finish, takže patrí beh. A ešte keby ste sa vedeli, ty si úplne vysmiatá, perfektná práca tvojho zubára a Veronika vyzerá totálne na umretie. Veronica, čo je? Toto bol môj prvý polmaratón v mojom živote a nečakala som teda takýto čas, som za to veľmi vďačná. Prvých 10 km som sa ťahala tuto za Martinkou a potom ďalších 10 už som išla ja. Takže ďakujem jej veľmi pekne za pomoc v tejto mojej prvej skúsenosti. A Trenčín je krásne mesto, ja tu študujem, takže som trocha cestu poznala. Takže bolo to super. OK, a čo hovoríš na ten čas 1:27:30? No, nečakala som, chystala som sa tento čas dobehnúť až v Košiciach na polmaratóne Mieru. Takže som rada, že to takto dopadlo a uvidíme, možno tým pádom Košice budú ešte lepšie v oktobri. Jasné, určite. Koľko máme ešte do októbra? Mesiac do Košíc? Cirka? Mesiac máme do Košíc, takže to za mesiac ešte niečo natrénuješ, a keby nie, tak aspoň udržia túto formu a bude to perfektné. Toto bola víťazka tohtoročného Lugera Trenčianskeho polmaratónu Veronika. Eva Mareková, tá je z jogging klubu Tupnica, respektíve Antes GM, to asi má byť čím. Jej čas bol 1:38:39. Zuzana Alčaričová reprezentuje Trenčiansky hrad, tento tým ešte nepoznám, 1:35:18. Víťazka Martina Kratochvílová z BHMSK 1:27:32. Nádherné dievčatá. V absolútnom poradí sa umiestnila na 3. mieste Katarína Bačíková. Druhá bola Martina Kratochvílová a víťazkou sa stala Veronika Madlušková. Katarína Bačíková z kategórie ženy na 30, tu sme tu videli len prednedávnom. Jej čas poznáte, 1:32:25. Martina Kratochvílová, ženy na 40, 1:27:32. A česť mladušiek obhájila Veronika Madlušková s príznačným menom s časom 1:27:30. Ani jedna mladá baba, okrem Veroniky Madluškovej, sa nedostala do absolútneho poradia prvých troch. Babi, čo robíte? Musíte trénovať aspoň ako Veronika Madlušková. 1:27:30 bol jej čas. Ďakujeme veľmi pekne, veľký potlesk pre ne, absolútne víťazky. Celé nebo je jasné.